Ahoj deti, vítame vás u nášho ďalšieho videa, tentokrát zo Slovenčiny. Zasa tu mám na pomoc moju dcéru Ninku a budeme preberať jednoslabičné a viac slabičné slova. Nini, keď sa povie jedno slabičné slovo, aké to bude slovo? Jedno slabičné. To znamená, že koľko bude mať slabých? Jedno. A poznáš nejaké také slovo? Počkať. Pes! Výborne. A poznáš nejaké viac slabičné slovo? Koľko slabík bude mať viac slabičné slovo? Viac slabík. A poznáš také slovo? Aj také tu máme. Mačka. Výborne, super. Tak zapamätáme si, že jednoslabičné slova sú slova, ktoré majú iba jednu slabiku. Keď ich vytlieskávame, tleskneme iba jedenkrát. Napríklad. Pes. Alebo? Dom. Potom sú viac slabičné slova. To sú slova, ktoré majú 2, 3, 4, 5, viacero slabík. Skúsime nejaké dvojslabičné slovo. Mačka. Výborne. Alebo auto. Super. Trojslabičné slovo? Zoologické, takým dlhým krkom. Žirafa. Výborne. A išlo by nejaké štvorslabičné slovo? Čo tak svoje priezvisko? Horinková. Výborne. A teraz tu mám pre teba takú hru. Dám ti slovíčka. Sú tam napísané miestnosti alebo časti domu. A budeš ich rozdielovať podľa toho, koľko majú slabík. Jednoslabičné, dvojslabičné, trojslabičné, štvorslabičné. Chodba. Dve slabiky. Pivnica. Tri slabiky. Kuchyňa, 3 slabiky. Kúpeľňa, 3 slabiky. Obývačka, 4 slabiky. Záhrada, 3 slabiky. Balkón, 2 slabiky. Spálňa, 2 slabiky. Izba, 2 slabiky. Dom, jedna slabika a dvor, jedna slabika. Výborne. Máte doma vy nejaké zvieratko? Ak áno, budem rada, keď mi s ním natočíte krátke video a poviete mi, koľko slabík má jeho meno. Ak nie, nevadí, môžete nejaké zvieratko nakresliť a natočiť video s vašim obrázkom. Samozrejme, táto úloha nepovinná.